play za Oskarom. Oskar, ty čo tu ňucháš naše tašky? Oskar, poď Do rici. sem, Oskar. Dobre, natáčame. Oskar! Počas videa, bum. Iná liga. Ty si iná liga bigla. On nemôže byť na tom gauči, či posteli, ale my mu to dovolíme, iba keď mamina je v obývačke. Ja som ho tam nahal aj kľudne dýchmať. Tuši? Čo? Mi posunul webku. 76 až 113, no poď nejaký parádny balíček. Prosím hamšíka, ja som Slovák, tak chcem hamšíka. Aký je zlatý? Kante, ale 85, tak to sa mi nezmestí do týmu. Tak ešte tu mám balíček free, aspoň nejaká 90 nech mi padne. Počkajte ľudia. Je to deep. Jestli to tam vyriešim. Pekných sihbeň. Jo chlapci, a táto IEFC Mobile 26 sa hrá oveľa lepšie, jak tá stará. Asi sa môjmu bratovi vyplo nahrávanie. Vyplo? Hej. No tak idem spraviť autobuild. Mám aj... Jusko! Ja idem kúkať na tvoje videá. Daj si to HDMIčko. Nie, to nejde. Ne. Autobuild. A my chceme kúkať s Oskarom. Čo Ja chceme kúkať? neviem. Tak potom si kúkneme s Oskom takto na to videjko. Dobre ľudia, bude tu iba jeden zápas. Potom budú aj dva s mojim bratom. Takže amatér 2 chcem. Oskar. Play. Oskar, taký zlatý milúčky. Oskar, milúčky, zlatučky. Miluješ ma? Jasne. Prečo ideš proti Barcelone? Neviem. Mamma mia. Siškuš. Ti aj uši vyčistí. Neviem. Nie, nehrejš. Som pri tebe ako myš, žiadna z nich nemá to, čo máš ty, babe. Lebo vieš čo? Takto. Poď. Hápaj. Poď na mňa. Joka, tak to bol môj tým. A toto je jeho tým. Bronzáci. To je týpkov tým. Tam máš inak tú šipku, vieš čo znamená tá šipka? Že to je šipka. Neviem. Nie. A toto som ja. No týto som ja. On tam má nejaký trapný tým. Ja skúsim power shot hneď z prvé. Zalaminka, nič. Čo robíš? Polovičné lampy. Baba, Som pri tebe ako myš, žiadna hny. Čo máš ty, baby? Je to deep, je to clean. Som pri tebe. No, tak Fermín. Fermín prihral na Jamala. Jamal prihral na Barkolu a nič. Offside. No nič. Iba nenahám spadnúť. Use. Nič. Jusko. Chceš spať? Kto vie, že máme psa, tak je frajer. Lebo je to fakt zlatý Dunčo. Dunčo speš. Hop.
uličné Zvučeš. lampy. Happy mocík. Idem na teba zo spodu, ale lízneš. Nič. Jak vykopuješ pícom. Spavol sa ty nedáš gól. V tejto FIFA nie, ale v EAF či v FIFA 23 dám. Tam som dal už milión takých. Veď aj ja. Prepáčte za kvalitu videa, no kvalita videa je dobrá, lenže seká sa mi to. A to vám hádam nebude vadiť. Ja ešte som laminovaný. Gate. Vieš čo, zlatý dunčok, som pri tebe ako my, žiadna z nich nemá to, čo máš ty, babe. Je to deep. Gól! Lamine Yamal! Bronzák! Look at you, look at ya, look at tu cha cha tu cha tu cha cha tu cha. Čo je Eurolopta? Ne, je FC Mobile. Je to No nic, a ešte rozohrávam. No nic. Aha. Veď vyhrávam. Čo je? No nic. Počkaj, ja si ťa dám Je tak, to aby si iba si vedel pekný lákať. sis, babe. Si mi riadne Sú vyolizovalo, pri tebe ako my, žiadna z nich nemá to, čo máš ty, babe. Je to Parťák môj malý. Čau. Jak je zlatý bíglik, more. Nejaký máš suchý ňufátik, nechceš piť? Jezus! On si láškal na mňa. On si lahol cez stoličky zase. Dobre. Takto. Čakaj. Au. Ne, neboli ma to. Oskar hrá. Oskar prihral. Jupi, Oskar prihral. Ty si Taký zlatý. zlatý. Dunčo. Jau. Ty si najlepší host pri našich videí, že? Videách, no. Teraz mi je už jedno, že či proste nemám iPhone alebo mám. Teraz už mám psíka. Nepotrebujem žiadny iPhone. Fermín, gól. Aj tak chce iPhone. Chcem, no. Ja Oskar dal gól. Do krku ma necvakni ty. Pak malý. Au. Dakedy si riadny pako, ale. Pozrite teraz, jak má kožu. Zlatý pesto. Ty si pešo malý. Ty si peso roka. Ty si iná liga, Oskar. Áno. Parťak. Rafiňa ide hore miesto. Čo máš? Jej! Už mu tlapky černajú. Pozor, nevidím. A čo? Pes je dôležitejšia ako hra. No. Lamin zostáva na ihrisku. Oskar dal 2 defenzívnych. Ti olizol celý mobil, si videl? No poďte, nahávam aspoň jeden gól dať. Get out! Je to iba pekný sis, babe. Prečo išiel Lamin dole? Dobre, nahajme Oskar. Pozor, Oskar! Ja ťa mám radosky, ale... Co?
What the fuck? Full time. Oskar rozlúca. Čaute. Čaute. Čaute ľudia. Čaute. Čaute. Ahojte. Toto by bolo všetko z tohto videa, tak zatiaľ. Čau. Dobra, zaškaj si. Napíš tam, že čus. Napíš, že čus. Vidíme. Ček, mamma mia. Ne.